Bratia a sestry, na Veľký piatok sme si pripomínali to, ako Pán Ježiš zomrel, ako bol uložený do hrobu. A ku hrobu, ktorým bola jaskyňa, bol privalený obrovský kameň. Keď učeníci si mysleli, že je všetko stratené, tak ten kameň bol vlastne takou poistkou, áno, že všetkému, čo sme s majstrom zažili, koniec. Lenže prišla nedeľa veľkonočná, anjel, a on ten kameň odvalil. Takisto aj pri našich životoch je niekedy kameň privalený, ktorý nás veľmi ťaží. Ale Boh je ten, ktorý nám dáva oslobodenie, ktorý odvaľuje kameň. Chcem vás srdečne pozvať na veľkonočnú pobožnosť, ktorá bude vysielaná cez YouTube z Evanjelického kostola v Záriečí na veľkonočnú nedeľu o 9:30 hodine. Takže srdečne vás pozývam na kanály YouTube ECAU Záriečie.